Hej, v tomto videu vám ukážem, čo robiť, ak sa vaša hra na Steam nespustí. Najprv otvoríme Steam, klikneme hore vpravo na Steam a prejdeme do nastavení. Potom klikneme na stiahnuté súbory a uvidíme možnosť vymazať vyrovnávaciu pamäť sťahovania. Tu sa dokonca píše, toto môže vyriešiť problémy pri sťahovaní alebo spúšťaní aplikácií. Klikneme na to a stlačíme potvrdiť. Dôležité je pamätať, že sa budete musieť znova prihlásiť do Steamu, takže si pripravte svoje údaje. Teraz sa to ukončí. Potom reštartujeme Steam, následne sa znova prihlásite, potom prejdite do knižnice a vyskúšajte, či sa hra spustí. Ak to nepomohlo, odporúčam aktualizovať ovládače. Ukážem vám, ktoré potrebujete. Na to klikneme tu dole v lište, pravým tlačidlom myši a prejdeme do správcu úloh, potom uvidíme položku výkon a klikneme na ňu. Najmä grafická karta by mala byť aktualizovaná na najnovšiu verziu. Posunieme sa dole a uvidíme GPU. V mojom prípade je to táto, teda Nvidia. A ak máš tiež Nvidia, potrebuješ program GeForce Experience. Stačí si ho vygoogliť, stiahnuť a získať aktuálnu verziu ovládača. To isté môžeš urobiť aj pre CPU, ale to nie je teraz tak dôležité. Ak máš iného výrobcu, najlepšie je vygoogliť grafickú kartu plus ovládač a nájdeš to správne. Ak ti ani táto možnosť nepomôže, určite by som ti odporúčil najprv reštartovať počítač a preinštalovať hru. Myslím, že väčšina to už urobila, ale ak si to neskúsil, určite to vyskúšaj. Čo ma napadá je, že prejdete do knižnice, vyberiete hru, ktorá sa nespustí, kliknete pravým tlačidlom myši, prejdete na vlastnosti, potom na nainštalované súbory a tam uvidíte možnosť skontrolovať súbory na chyby. Klikneme na to a súbory sa skontrolujú. Môže sa stať, že sa vyskytnú nejaké chyby a vtedy vám Steam môže pomôcť. Ale to môže chvíľu trvať. Ak nič z toho nepomôže, odporúčam vyhľadať konkrétne vašu hru, napísať Steam a hľadať riešenie. Tiež sa oplatí pozrieť anglické videá alebo prehliadať anglické fóra. Napríklad som mal situáciu, keď Satisfactory nefungoval a aby znova fungoval, musel som naň kliknúť pravým tlačidlom, ísť do vlastností a do štartovacích možností, napísať niečo zvláštne a potom to fungovalo. Je možné, že aj vaša hra potrebuje niečo podobné. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak áno, potešil by ma like a dovidenia.